Takže čaute ľudia, vítam vás Andrej a natáčam video. A toto video je prvé video na mojom kanáli. Budem na tomto kanáli natáčať hry, napríklad Minecraft, to jasné, potom Clash of Clans, Call of Mini a iné hry, ktoré mi poviete, aby som natočil. Som na serveri Hypixel. Je to aj pre, keď nemáte kúpený Minecraft, lebo to sa dá stiahnuť. No a takže ukážem, čo sú tu na tomto serveri, aké sú tu minihry. Potom povedzte, čo by ste chceli. Je to Brawl, to je ako PvP niečo. Simonsej, podobné ako Herobrine, dáva vám úlohy. Skywars, máte proste máte ostrovky a na nich druhých hráčov zabíjate, aby ste vyhrali. Potom Blood Battle, to tiež 100% každý pozná. Stávate, aby ste mali najkrajšiu vec, čo postavíte. Survival Games. Je to podobné ako PvP, iba že si zoberiete veci strujel a potom zabíjate. Máte zo pár sekúnd na to byť nesmrteľný, aby vás nemohli zabíjať. Potom je nejaká táto minihra, to fakt neviem čo je, pretože to bude niekedy v budúcnu. Tu sa píše, že some game, niekedy alebo tak nejak. Ešte je tu aj parkour. Je to fakt, chcete mať parkour, ja som není dobrý parkourista, musím povedať. Toto prejdem ešte. Na tomto serveri idú robiť paintball, a to som čítal. Pozrite, som to prešiel celé. Takže fakt, to si robíte srandu. Aha, to si musíte doskakať sem. No, dobre, takže z tohto videa bude všetko. Takže čaute. Nezapomeňte dať like a nejaký koment.